V minulom roku, v roku 2010, sa v Barme uskutočnili voľby. Barmská chunta ich popísala ako prvé slobodné voľby v úvodzovkách. A moja otázka je, či sa po tých voľbách niečo zmenilo, a či boli skutočne tie voľby slobodné. Although they made an election in 2010. Po voľbách sa nezmenilo takmer nič, a zmenilo sa len veľmi málo. Jednou zo zmien je, že pred voľbami sme nemohli pristupovať na niektoré internetové stránky, ktoré sa zaoberali politickou situáciou a politikou, ako napríklad BBC. A počul som, že teraz po voľbách už je to možné. Problémom však zostáva nedostatočný prístup obyvateľstva k internetu, kedy ľudia môžu na internet vstupovať cez internetové kaviarne, ale ten poplatok za hodinu tvorí takmer tretinu ich denného zárobku. Takže iba veľmi málo ľudí si vie dovoliť ten luxus, ako je internet. Also, we have more than 2,000 political prisoners, but after the election, they released 236 political prisoners. It's only 10% of the total amount, total numbers. Ďalšou vecou, ktorá sa zmenila, je skutočnosť, že v Barme je momentálne okolo 2000 politických väzňov. Po voľbách z nich prepustili 226, čiže približne 10% politických väzňov sa dostalo na slobodu. Čiže čo sa týka toho, či boli voľby slobodné, tak podľa ústavy tie strany, ktoré vo voľbách súťažia, tak by mali mať prístup k médiám a k televízii, avšak počas týchto volieb jediné strany, ktoré skutočne v televízii vystupovali a ktoré mali možnosť takýmto spôsobom oslovať voličov, boli strany, ktoré boli spriateľené a spriaznené s vládnou hudbou. Ďalšia vec je, teda tie voľby skutočne neboli slobodné, neboli ani spravodlivé. V Barme som robila rozhovory s niekoľkými ľuďmi a musel som ich robiť potajomky, pretože rozhovory s tými ľuďmi, s ktorými som ich robila, by boli nelegálne. A oni mi povedali, že v niektorých miestach krajiny a na tých volebných lístkoch sa objavili len symboly. Symbol slona, symbol draka a tak ďalej, čiže ľudia komunikovali len tie. No a na niektorých miestach dostali akoby príkaz, koho majú voliť. Keď bol starosta, alebo chceme nejaký vedúca osobnosť v rámci tej dediny bol prívržencom vládnej strany, tak ľudia dostali pokyn, aby volili ich a zo strachu skutočne volili aj túto stranu. Also, concerning with 2008 constitution, we don't know exactly about the constitution. Before the referendum, we have only got a chance to read the constitution both before 2 months before the referendums. Ďalšia vec, ktorá je zaujímavá, je, že v 2008 roku v Barme sa odohralo referendum ohľadom ich novej ústavy. A predtým, ako to referendum bolo uskutočnené, tak iba dvaja ľudia mali možnosť si tú ústavu aj prečítať, čo sa v nej skutočne hovorí. Takže v zásade ľudia volili a hlasovali v referende za ústavu, o ktorej nevedeli, čo obsahuje. Aké sú vzťahy centrálnej vlády s okolitými krajinami? Či tie krajiny podporujú skôr vládu, alebo skôr demokratické sily? Yes, many democratic countries like USA or like the Czech Republic, they support the opposition. Krajiny ako sú Spojené štáty alebo Česká republika podporujú tieto opozičné sily, ale myslím si, že potrebujeme práve pre tieto opozičné hnutia ešte viac podpory, ešte ďalšiu podporu. For example, if in downtown area, Rangoon, if the soldier. Odpoveď je, že režim sa nesnaží cieliť svoje útoky len na jednu etnickú menšinu, ale skôr sa snaží vybrať také skupiny ľudí, medzi nimi aj etnické menšiny, ktoré sú izolované od zvyšku spoločnosti, ktoré nemajú veľké prepojenie so zvyškom krajiny. Čiže ako príklad, pokiaľ by sa vojaci rozhodli zbiť alebo zatknúť nejakého príslušníka majority, povedzme v Rangúne, tak okamžite by o tom vedelo veľa ľudí a bol by z toho problém. Keď to ale spravia v odľahlom regióne krajiny, kde sa to nikto nedozvie, tak ten problém nie je až taký veľký. V Barme, ako v krajine, väčšina ľudí tak či tak nemá prístup k kvalitnému vzdelaniu. Spôsob, akým to funguje, je,
že ľudia sa skôr memorujú, náspamäť učia jednotlivé predmety a absentuje výučba kritického myslenia. Čiže mladá generácia, ktorá momentálne vyrastá, tak práve s týmto má problém, že kritické myslenie u nich jednoducho absentuje. Concerning with the question, how can I say, a lot of my friends cannot get passport because they are doing. Mnohí z mojich priateľov nemajú pas a nedokážu sa dostať k pasu, pretože sú politicky aktívni. Ja nie som až taká vysokoprofilová osoba v Barme, takže ja som s cestovaním nemal až taký problém, ale čo sa týka môjho návratu, tak tam mám obavy, pretože na hraniciach sa ma budú ma pýtať, prečo som bola v Európe, čo som tam robila, čo som robila v jednotlivých krajinách. Takže ja si budem musieť vymyslieť nejaký taký nepravý príbeh, falošný príbeh toho, čo som tu vlastne robila, aby ma vôbec pustili naspäť do krajiny. If you are visiting for business, is okay. Pokiaľ ste turisti, pokiaľ tam idete za obchodom, tak je to v poriadku, nebudete mať žiadny problém. Ak by ste sa ale chceli stretnúť s politickými aktivistami, tak tam už problém môže nastať, pretože v ich okolí bývajú informátori, býva tam množstvo ľudí prepojených s režimom, takže sa vám môže stať, že vás tam odhalia, budú vás sledovať a potom napríklad pri ďalšom vstupe do krajiny už nedostanete vízu. Yes, and moreover, I want to give advice. Chcela by som ešte tiež ponúknuť jednu radu pre ľudí, ktorí navštevujú Barmu, pre turistov, aby sa nezameriavali iba na mestá, iba na centrá miest, ale aby išli aj na vidiek, aby spoznali aj také odľahlejšie časti Barmy, lebo takýmto spôsobom získajú pravdivejší obraz. A v týchto vidieckých oblastiach môžete veľmi často vidieť ľudí ležiacich na ulici, žobrajúcich o stravu, o jedlo. Most of the soldiers are not educated, so jednou z oslabín je, že vojaci nemajú žiadne vzdelanie, nie sú vzdelaní a nemajú tiež dostatočný plán na to, aby mohli uživiť rodinu. Takže podľa mojej kamarátky, teda priateľky, ktorá má informácie o tomto, tak mnohé manželky vojakov sú nútené sa živiť prostitúciou, aby dokázali rodine poskytnúť tie základné veci. A ďalšia vec, ktorú som sa tiež dozvedela od známeho, respektíve od známej, je, že vojaci tiež nie sú spokojní s ich zárobkom a preto nie sú ani veľmi efektívni vo výkone svojho povolania, čiže nie sú veľmi efektívni v strieľaní ľudí. Until now, I think there is no change in their. Momentálne nevidí nejaký priestor na vnútornú zmenu režimu, na vnútornú zmenu v rámci armády. Existujú údajne nejaké neoverené informácie týkajúce sa schizmy v armáde, že dochádza tam k istému rozdeleniu na niekoľko prúdov, ale tie informácie nie sú overené, takže nie je to isté. Režim je tiež veľmi zručný vo využívaní internetu na propagandu. Čiže na internet sa dostávajú mnohé fotografie, mnohé obrázky, ktoré vyzerajú lichotivo. Takže toto je ďalšia vec, ktorá ten režim ako si posúdňuje. Want to have Burma people? You contact with like organization? Myslím si, že najlepší spôsob, pokiaľ chcete pomôcť Barme, je skontaktovať sa s neziskovými organizáciami, ako napríklad Človek v ohrození, a venovať im nejaké prostriedky, ktoré oni potom posunú organizáciám, ktoré pôsobia vo vnútri krajiny. Je to asi najbezpečnejší spôsob pre všetkých. V prípade, že pôjdete do Barmy, že navštívite krajinu, tak môže sa vám podariť získať kontakt na niektorú z neziskových organizácií, z politicky aktívnych organizácií, ktoré tam pôsobia, ale je pritom potrebné byť veľmi opatrný. V prípade, že sa vám to ale podarí, že sa vám podarí skontaktovať s tými ľuďmi, tak sa dozviete mnohé informácie, mnohé zaujímavé užitočné informácie o fungovaní Barmy, o jej vnútorných procesoch. The NLD party is a stronger party inside Burma. Strana tejto Aung San Suu Kyi je najsilnejšia v Barme a pred voľbami v roku 2000 na ňu bolo uvalené domáce väzenie, pretože chunta sa jej obáva, má z nej strach. A po skončení volieb bola z neho prepustená. So she is free now. Yes, and also takmer všetci ľudia ju majú radi a podporujú ju a ľudia jej veria. Väčšina politických väzňov si musí pretrpieť
závažné alebo ťažké príkoria vo väzení, či už fyzického alebo psychického rázu. Takže dosť tam trpia. One of my friends, not a close one, but she made an interview. Jeden z mojich známych natočil rozhovor s jedným z mníchov a niekto ich videl pri tom, nejaký vládny špech. Len za to, že natočil rozhovor, tak bol ten človek odsúdený na 27 rokov väzenia. I think it is difficult for him or her and their family. Politickí väzni, potom ako opustia väzenie, tak ten život je pre nich, aj pre ich rodinu veľmi obťažný. V prípade, že sú to ľudia, ktorí sa starajú o živobytie rodiny, tak potom celá tá situácia v rodine je veľmi ťažká, ak boli ľudia vo väzení. Dokonca ide až o prežitie tej rodiny, ktoré je ohrozené. Situácia je ťažká, ale aj pre samotných samozrejme politických väzňov. Pokiaľ vyjdú z väzenia, tak majú problémy potom v živote. Dokonca ľudia v ich okolí sa s nimi potom odmietajú stýkať, pretože tí ľudia sú stigmatizovaní tým, že boli v tom väzení a tým, že sú politickí väzni a ľudia od nich dávajú keby ruky preč. If you are ill and if you are sick, if you go to the hospital, v prípade, ak ste chorí a idete do nemocnice, tak si musíte kúpiť svoje vlastné lieky a účty za lekára sú veľmi vysoké. For me, I graduated from the institute. Konkrétna otázka, že ako funguje ten systém, tak pán Peng hovorí, že ona skončila aj absolventkou ekonomického inštitútu, ale napriek tomu nevie o ekonomických reláciách takmer nič. Jediné, čo robila, že sa naspamäť učila pasáže, ktoré potom naspäť recitovala. Ďalšia vec je, že učiteľe majú najnižšie platy v Barme, nie len v Barme, a preto nevenujú veľa pozornosti samotnému výučbovému procesu v výučbe. Radšej si otvoria alebo sa zamestnajú v súkromnej škole, v súkromnom inštitúte, kde potom dokážu ten zárobok nejako kompenzovať. Čiže pokiaľ rodičia nemajú dostatok peňazí, aby svoje dieťa poslali do takejto školy, tak potom to dieťa nedostane dobré vzdelanie, nedostane dobré známky škôl. No, aby ste mohli študovať do zahraničia, tak najskôr potrebujete vedieť po anglicky. A tam je ten problém, pretože pokiaľ ste z chudobnej rodiny, tak sa nemáte ako naučiť po anglicky. To znamená, že v skutočnosti iba ľudia z bohatých rodín majú možnosť dostať tieto štipendiá na štúdium v zahraničí. A to sú ľudia, ktorí majú jednoducho zdroje na to, aby tie deti sa učili jazyk, majú podporu zo strany rodiny alebo zo strany nejakého intelektuálneho spoločenstva alebo tak. Väčšina ľudí v Barme sa spolieha na poľnohospodárstvo, čiže pestujú najmä rýžu. Kvôli ale všeobecne zlému stavu hospodárstva v krajine množstvo ľudí z vidieckých oblastí chodí pracovať do Thajska, kde však dostávajú veľmi nízku mzdu a nemajú žiadnu ochranu pred žiadnu sociálnu ochranu. Takže naši ľudia, ktorí nemajú vzdelanie, tak sú do veľkej miery vykoristovaní v celom tomto procese. Z čoho vlastne žijú tí ľudia, ktorí vykonávajú tie nútené práce a nemajú vlastne žiaden príjem a nemajú v podstate ani čas venovať sa tomu poľnohospodárstvu? Most of the people are, how can I say, Takže je to ťažké na to odpovedať, ale dám vám príklad. Pokiaľ člen rodiny je prinútený pracovať pre vládu takýmto spôsobom, čiže pokiaľ je subjektom nútenej práce, tak zvyšok rodiny potom jeho zastupí a množstvo týchto rodín žije blízko lesa alebo na okraji lesa. Takže čo veľmi často robia, tak chodia do lesa, kde potom hľadajú potravu. Niektoré rodiny sa potom tiež venujú aj rybárstvu, čiže chodia loviť ryby do rieky. A dokonca niektoré deti chodia do mesta, kde zbierajú prázdne plastikové sáčky, plastikové fľaše, ktoré potom predávajú a takto sa im darí zarobiť nejaké peňažky. Okay, thank you very much.